sa zvládneš to. Poriadku, neboj sa. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ste sa odhodlali. Ďakujem pekne. To je ona? To je tá chudera, čo chce proti mne svedčiť? Prosím vás, tieto reči si nechajte do súdnej siene, dobre? To vám môžem povedať hneď a ušetrite si tým cestu. Toto tu som nikdy nevidel. Prosím. Dovliekli ste na mňa nejakú oblepenú obludu? Túto žensku nepoznám. Neviem, čo na mňa skúšate, ale takéto strašidlo by som v živote nebalil. Dobre, berte ho. Neraj to na mňa! Berte ho! Lebo ja neviem, kto si! Berte ho! Je to len hulvát, ktorý vás chce zastrašiť, no. A bol to naozaj on? Alebo sa mi to iba zdalo? A som ja naozaj ja? Lebo mám halucinácie, ja neviem, prosím ťa, poďme preč! Linda, prosím vás, máme súd, ja potrebujem toho hajzla dostať za mreže. Akého hajzla? A kde to sme? Pozri sa! Dobre, vrátite sa do nemocnice, poď Linda. Pozri! Nie, nevať. Pokrte, ja to hneď neč. Nevlastne. Vstaň, ja prosím.